Poznajte súťažiacich aj porotu z celkom iného uhla. Máme rovnaké topánky? Nádherné ticho, hor. To je Palo, že jo? Áno, takže... Obľúbení supervlogeri. Ja sa volám Krištof, toto je Martin. Vás prevedú zákulisím hviezdnej show. Aj prehry a slzy patria k tejto súťaži. Táto kvetinka dnešná je pre teba. Dúfam, na celý čas nepostupuješ. Superstar Vlog. Už teraz na markiza+.sk.